Hej. Ale proste tak, keby vták spieval. Aha. Nebude Tuto postav sa po ten strom, odfotím ťa. Choď tam. Kráľec. Keď sa tu niekde skotulám dole, nič ma nenájde. Ale prosím ťa. Dobre, každopádne musíme ísť asi tým smerom, keďže odtiaľ sme asi prišli. No. Ja vidím nejaký hríbik. Hríbik. Hej, a to bude... To je nejaká mochotávka. Muchotrávka. Máme hríb. Máme hríbik, ale odfotíme si ho. Čakaj. Dáme si to zbleskom. Tak. Hríbik. No dobre. Ideme dole, však nech je sranda. No však jasné, že ideme, ale kadiaľ? Aha, keď sa tu takto poobhliadneme. Aha, malé hríbiky, malé hríbiky. Malé hríbiky. Malé hríbiky. Malé hríbiky. Aha, pozri tuto. Je taký trošku strmší pád dole. Ale... Ty skotulaš? Počkaj, ďalej to, keď prejdeme. Poď, tady to. Chceš ruku? Nie. No dobré, ale kam? Idem rovno. Dobre. Ale vieš, jak sa hovorí? Choď rovno, nájdeš hovno. Choď krivo, nájdeš pivo. Poznáš? To rovno poznám, to pivo nie. Tak ideme hentade? Ja neviem. Alebo možno ešte ďalej to, pozri. Akurát natáčame našu strastiplnú cestu domov. Cez nejaký les, v ktorom som asi v živote ešte nebola. To nevadí. Možno keď som bola úplne krpatá. Pukni. Jau! Ježiš, skoro som sa potkla. Teda nie, ja som sa potkla, ale skoro som sa vydrbala. Ty, ale pozri sa, to je úplne brutálne. Ty tam! Bacha. Je to v pohode. No teraz, jak prejdeme cez túto húštinu? Pekný strom. Hej, a tu sú jablka? Kde vidíš jablko? Na zemi. Kde? Jedno, znité, tam je ďalšie. Áno, fakt? Jablka. Dobre, tak poď ideme niekam.